Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o troch. Druhá lekcia zo šiestich. House. Dom. House. Moje tašky sú plné. My back are full. Potatoes. Zemiaky. Date. Rande. Pound. Libra. Bad. Zlý. My bags are full. Feel full. Moje tašky sú plné. Enough. Dosť. Sell. Predávať. Fresh. Čerstvý. Only. Len. Do we need 5 pounds of oranges? Potrebujeme 5 libier pomarančov. The potatoes look bad. The potatoes look bad. Zemiaky vyzerajú zle. How much are 3 pounds of bananas? Koľko stoja 3 libre banánov? A pound of meat is only $2. A pound of meat is only $2. Libra mesa stojí iba $2. How much is this fish? Koľko stojí táto ryba? This cake is great, but I'm full. Tento koláč je skvelý, ale ja som plný. This cake is great, but I am full. These socks look really soft. Soft. Tieto ponožky vyzerajú byť skutočne mäkké. How much are these large apples? Koľko stoja tieto veľké jablka? How much are these large apples? Tieto ponožky. These socks vyzerajú look skutočne mäkko. Really soft. There are only 11 potatoes here. There are only 11 potatoes here. Máme tu iba 11 zemiakov. Mäkký chlieb nemajú. Dá to doslova, alebo že tam nie je. Dám, že nie je. Is not soft. Is not soft bread. Neviem. They don't have a soft bread. Obyčajne. Je tady, je tu len 11 zemiakov. Zas dáme tu ten spôsob, čo je predtým. TA only 11 potatoes. Tu. Here. Mäkký chlieb nemajú. They do not have soft